Takže nachádzame sa na Truselovej pri kempingu a dneska si ideme dať chatu pod chlebom v Malej Fatre a polyžovať niečo vyššie, Veľký Kriváň, najvyšší vrch a uvidíme, čo všetko sa podarí. Poďme na to. Výstupová trasa na chatu pod chlebom vedie z Truselovej najskôr po žltoznačenom chodníku, v lokalite Zajacová sa napája na zelenú značku zo Šútova a o kúsok vyššie sa lyžiarska stopa odpája strmo lesom hore. Takže nachádzame sa už na starej zjazdovke z chaty pod chlebom, tzv. Generál. A dole síce hmla, ale hore je inverzia. Práži tu slnko, podmienky skôr jarné. Bude to vtipné. Po niečo vyše 2 hodinách pohodového šľapania prichádzame na chatu pod chlebom. Je to najvyššie položená turistická chata v Malej Fatre s celoročnou prevádzkou. Nachádza sa južne od hlavného hrebeňa a rekonštrukciou prešla len nedávno, v roku 2021. Nad chatou pod chlebom sa už odkrýva aj Veľký Kriváň a veľmi obľúbená lyžovačka Rejvajová mulda. Veľký Kriváň je najvyšším vrchom pohoria Malá Fatra. Je veľmi populárny najmä vďaka lanovke z Vrátnej, ktorá končí pod Snilovským sedlom. Vysoká nadmorská výška a hôlny vrchol umožňujú za dobrého počasia výhľady na všetky najvyššie pohoria Slovenska. A keďže počasie nám dnes neskutočne praje, môžeme si ich všetky vychutnať. Podmienky v Rejvajovej mulde sú tvrdé, výborné a tak si to ideme ešte raz opakovať. Okrem Rejvajovej muldy je v Snilovskom sedle ešte jedna obľúbená mulda, a to Oštiepková, ktorá je najstrmšou upravovanou zjazdovkou na Slovensku s miestami až 50% sklonom. My však mierime ešte po hrebení na chleb. Na tretí najvyšší vrch Malej Fatry, Chleb,
sa dostávame už s podvečerným slnkom a v zlatej hodinke máme odtiaľ najkrajšie výhľady na inverziu v Turčianskej kotline. Posledný krát odlepujeme pásy a už nás čaká iba nekonečný zjazd dole do hmy. Teraz si predstavujem, aké to mohlo byť, keby tam bolo sneh. To poviem, že môže byť pekné, akože prašná, ale keby aspoň taký lepší sneh a viac snehu hlavne teda. No ale zase keď je to čerstvo posnežené, tak sa bojíš. Vyberáme si. Večerná atmoška na chate pod chlebom. Slnko nám zapadá. Dole to bude vtipné. Tak, záver, už piešky. Chránime si svoje sliznice, sklznice. Tak. Lyžiarska túra na chatu pod chlebom a okolité vrcholy patrí k skialpovým klasikám v Malej Fatre. V strede januára dnes hore panovali jarné podmienky, napriek tomu sme si skvele zalýžovali. Výsledkom bolo 22 km a skoro 1800 nastúpaných výškových metrov.